Nikdy som sa nevysmieval porazeným vo voľbách. Niektorí ľudia si však zaslúžia moje hlboké pohrdanie nie za to, že nevedeli emočne spracovať výsledky hlasovania a nedokázali sa zmieriť s volou ľudu, ale za to, že urážajú voličov za ich slobodnú voľbu. V skutočnosti ich tento postoj definuje. Nebudem si robiť posmešky z nešťastnej Doroty Novotovej ktorá narieka na brehu Neziderského jazera, že sa je zrútil svet. Verím, že to prebolí a že si uvedomí, že v živote sú aj dôležitejšie veci ako politika. Ale nemôžem nechať bez povšimnutia, keď Magda Vášáriová a Martin Šimečka hovoria o voličoch smeru ako o spodine a fašistoch, keď Árpád Šoltés hovorí o troch štvrtinách voličov ako o lúze či ako o chorobe Slovenska ktorá vraj volila rôzne odtiene hnedej. Tieto a podobné extrémne netolerantné individuá totiž takto odhalujú veľmi plitkú a temnú podstatu svojho vnútra, ktorá nedokáže akceptovať iné názory. To, že je to definične antidemokratický postoj, nebráni týmto ľuďom, aby sami seba nekriticky až spúpne označovali za demokratov, a aby dokonca vymysleli taký politicky zvrhlý termín ako demokratickí voliči. Nemali by sme im tolerovať, aby sa práve oni, ktorí nerešpektujú žiadne demokratické pravidlá, vyhlasovali za jediných nositeľov demokracie. Tým skôr, ak reklamný leták progresívneho Slovenska Denník N aktivisticky do titulku napíše, že PS musí zabrániť návratu Fica za akúkoľvek cenu. Čo je to akákoľvek cena? Korupcia? Vydieranie? Či nebude aj ďalšia vražda? Pozor páni, takýmto hrubým nerešpektovaním výsledkov volieb sa zahrávate s ohňom. Neviem, či sa mám smiať alebo plakať, keď práve Michal Vašečka vyjadri obavu, že nás vraj čaká normalizačná éra. Že sa vraj máme obávať férovosti ďalších volieb. Už som tú otázku kladol veľakrát, ale budem ju klásť dovtedy, kým niekto z týchto podvodníkov nenájde odvahu na jej zodpovedanie. Na základe čoho usudzujú, že budúca vládna koalícia sa bude správať nedemokraticky? Nech mi ukážu jedno jediné opatrenie počas vlád smeru, kedy sa siahlo na demokratické princípy a práva občanov. A naopak sa musím spýtať, kde bol pán Vašečka uplynulých 3,5 roka? To si nevšimol, že neonormalizačná éra tu prebiehala za vlády tých, ktorým propagandisticky držal chrbát a robil pre nich nad prácu? Nevšimol si to obmedzovanie ľudských práv, zrastajúcu cenzúru, mocenské zásahy proti kritickým médiám, kriminalizovanie a vyhadzovanie nepohodlných ľudí z práce? Nevšimol si tú manipuláciu médií, mimovládok a prieskumných agentúr pred voľbami? O akej obavy z neférovosti tu tára, keď ignoroval takéto praktiky? Kedy si som čítal jeho texty rád, ale dnes musím povedať, že Michal Šimečka nie je nejaký sociológ. Pretože sociológia je veda, ktorá pracuje s tvrdými dátami a za ktorou sú roky poctivého výskumu. Stal sa z neho obyčajný propagandista, účelovo vykladajúci realitu v prospech jednej strany. Podobne sa zosmiešňuje aj Marian Leško, ktorý sa spolu s ostatnými propagandistami hral na to, že vraj zachraňujú demokraciu. A po volebnom výprasku sa bráni, že ju zachránili, lebo Fico nemá ústavnú väčšinu. Čo sú toto za primitívne skratky? Ak verejnú debatu ovládli takíto ľudia, s mimoriadne zjednodušeným pohľadom na svet. Nikdy sa z týchto debát nemôžeme dozvedieť nič podstatné o Slovensku a pochopiť, čo sa deje. Navyše, a to je najdôležitejšie, zo strany týchto najatých klaunov a médií nezaznelá ani štipka seba reflexie, ani len náznak ochoty priznať si vlastné zlyhania. Oni aj po takomto výprasku nedokážu nič iné, ako urážať väčšinu spoločnosti, ktorá nevypočula ich mokresný. Rovnako odpudzujúco sa správa novinára Arpad Šoltés. Polovzdelaný hulvát, ktorý nikdy nemal hlbší vzťah k Slovensku, špinil ho, vymýšľal si hlúposti, že Slováci vraj nikdy nebojovali za slobodu a podobné nezmysly, ktoré mu žrali rovnakí primitívy ako on sám. Skresloval nielen dejiny, ale aj prítomnosť, a po tom všetkom nám teatrálne oznámil, že odtiaľto to kvôli výsledkom volieb odchádza. Je potrebné zdôrazniť to, čo opakujem dlhé roky. Na Slovensku a pod zástavou našich národných farieb je dosť miesta pre všetkých. Nikoho neslobodno odtiaľto to vyháňať. Všetci obyvateľia sa tu môžu cítiť ako doma. Nikomu nič nehrozí a nikto sa nikomu nevyhráža. Ale ak takýto papľuch douráža tých, na ktorých poctivej práci tu roky parazitoval a teatrálne búcha dvermi, nezaslúži si nič iné, ako zamávať mu legendárnym výkrikom bolka polívku z filmu Kurva o šigutnták. Tož biež, biež, val, val a už sa nevracaj. Nemôžem totiž nepripomenúť, že to bol práve tento novinár, ktorý za Matovičovej a Hegerovej vlády verejne vyzýval na linčovanie kritických intelektuálov ako som ja. Ktorý nabádal ľudí, aby mi odmietli poskytnúť akékoľvek služby vrátane pohára vody. To, že jeho gebelsovské vrieskanie verejnosť ignorovala, je druhá vec. Ale len čistý chrapúň po prehratých voľbách namiesto ospravedlnenia za všetko, čo napáchal a všetkým, ktorým ublížil, ostentatívne opluje 75% voličov a hysterickým vyhodí na oči, že nie on, ale oni sú chorí? Ufňukaný Arpad, o ktorého hejterské služby tu už nikto nemá záujem, ktorý sa nemôže vrátiť ani len do Maďarska, lebo ani tam ho nechcú, teraz ako duševný bezdomovec blúdi po Európe a verí, že sa ešte niekde uživí okydávaním Slovenska. Nuž, zamávajte mu lebo to boli posledné slova, ktoré som bol ochotný tomuto úbožiakovi venovať. Slovensko nevyhnutne potrebuje pozitívny lobbying. Vidíme, ako sa jeho nepriatelia zlietajú ako súpy, ako rastú snahy očierňovať ho a nespravodlivo ho obviňovať. Ak to robí nejaký zahraničný politik, dá sa to ľahko vyvrátiť. Ale čo máte robiť, keď Slovensko osočuje jeho vlastný premiér Lajos Ódor, ktorý na samite Európskeho politického spoločenstva v Granade vyhlásil, že Rusko zasahovalo do našich volieb. Ako prosím vás? Ja som si všimol len to, že do nich zasahovali Spojené štáty. A to nie je len bohapustá špekulácia, ale fakt, ktorý sa dá dokázať finančnými tokmi politických mimovládok v tejto kampani. Nemusíte byť fanúšikmi Fica, Pelegriniho či Danka, ale každý, kto má rád Slovensko, by sa mal voči takémuto chorobnému obviňovaniu zo zahraničia postaviť. Nemôžete nevidieť, že tento medzinárodný tlak je účelový. Slovensko potrebuje v zahraničí priateľov a musí na tom systematicky pracovať. Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí by sa nemal zameriavať len na kultúrnu podporu krajanov, ale aj na strategické formy spolupráce, ktoré by motivovali krajanské spolky, aby sa zmenili na lobistické organizácie v prospech Slovenska. Tak ako ich vedia účinne využívať vo svete napríklad Maďari či Poliaci. A čo sa týka vnútorných neprajníkov, tu platí len jedna vec. Zo strany novej vlády musí prísť veľkorysá ponuka na dialog. Tí, ktorí majú v rukách moc, musia zabudnúť na kryjúdy a uvedomiť si, že takto slovenská spoločnosť ďalej fungovať nemôže. Už dávno tu neexistuje nejaký prienik, obvinujeme sa navzájom z toho najhoršieho, demonizujeme oponentov, nerozprávame sa a utvrdzujeme sa vo vlastných predsudkoch a skreslených predstavách. Samozrejme neočakávam, že ponuku na dialog príjmu taký sociopati ako Štefan Hríb, ale musíme byť otvorení každému, kto má záujem ukončiť studenú občiansku vojnu a hľadať spoločné ciele v prospech celého Slovenska. V opačnom prípade nikto nikoho nebude nútiť, aby zostal v krajine, na ktorej nevidí nič dobré.